hovníval. Ako? Si ako hovníval. No, tak na čo je tam? Ukáž. No. Slivovica. Ide mi to? Áno, Dobrá som? vynikajúca. Máš sa tom okúpať, budeš mladšia. Idem to vyliať, počkaj. Na seba. Na teba. No, moja zlatá. To nie je len šalaty papať. No, ešte aj klobásky jem. No, málo kedy. Všimáš tú techniku? Málo kedy. Všimáš tú techniku? Áno. No. Domuješ? To bude omačka. No pozri. Vidím. Ty brďo. To mohlo byť slivovice. Dovidenia.